tiež by som vám rád ukázal možno niečo zo svojej práce. Aby som to uviedol, sekundu, dám zdieľať iba obrazovku. Dúfam, že pôjde aj zvuk. Ja mám teda nazvanú prednášku, že prečo sa neučíme šach na šachovom tréningu, a nadviažem na také slova alebo poznámky. Jednak Mira Roháčka, ktorý spomínal, že dnes nás tu bude určite cez 50, lebo ľudia sú leniví. Ja sa považujem za lenivého učiteľa, ešte za lenivejšieho človeka, takže mám rád, keď na hodinách nemusím ja robiť ideálne nič a čo najviac z toho robia deti. A zároveň by som nadviazal aj na slova Peťa Bielika, ktorý veľmi správne poznamenal, že na to, aby vlastne s tými deťmi sa dalo niečo robiť, tak hlavne v tých začiatkoch, v mojom ponímaní je to do veku tých 10 rokov, je to najdôležitejšie z môjho pohľadu v úvodzovkách, ako keby zapáliť v deťoch nejakú takú tú faklu, tú lásku k tomu šachu, a to, že či oni sa stanú nejakými veľmajstrami alebo klubovými hráčmi, je v konečnom dôsledku na nich, ale tú svoju úlohu vnímam v tom, že veľmi im chcem ako keby predať tú lásku k šachu, aby mali radi tú hru ako takú, a potom už koľko tomu oni budú chcieť venovať, to už si určia už oni sami. Dobre. Mám tu, jak som spomenul, keďže som lenivý, tak mám tu 4 video ukážky priamo z mojich hodín, aby ste videli. Vždycky sa snažím nad tým rozmýšľať tým smerom, že v podstate vymýšľam tým deťom aktivity, ktoré prepájam trošku s takými možno nešachovými vecami, pretože si myslím, že je veľmi dôležité práve aj také budovanie nejakých osobných postojov, zručností, či už sú to soft skills, hard skills a podobné veci. A ten šach je vlastne pre mňa iba takou zámienkou na to. Veľmi dobrým spôsobom je napríklad aplikácia Kahoot, ktorú deti na 100% poznajú. Aspoň teda ja som si myslel, že budem tak niekde plávať v nejakých vodách, a keď som im o tom povedal, tak jasné, jasné, pán TN. Takže vôbec sa nebojte skúšať experimentovať. Prvá hodina mi teda vyšla úplne katastrofou, že som musel stopnúť v polovičke, ale vyladil som nejaké veci, a pointa je, že vlastne spravíte deťom kvíz, dal som tam šachové otázky, oni samozrejme o tom potom môžu debatovať, navyše zbierajú nejaké body za to, keď správne odpovedia, takže toto je ako keby už ten samotný nástroj, no a hodina vyzerala takto nejak. Dobre, posledná otázka, chalani, zapnite mozgový závity, ideme na to. Ešte poradie, či sa nejak zmení. Nie, som sa vyšplhal na dvojku. A ideme na to, desina. Najdlhšie zo všetkých majstrov sveta sa na šachovom tróne udržal. Kto je majster sveta? Pán tréner, že ja nepoznám nikoho iného z týho Magnusa Carlsena. Ja poznám iba Garyho Kasparova Magnusa Carlsena. Takže neviem. Gary Kasparov. Nie, Gary. A odhalujeme teraz. To inkorrekt? Emanuel. Daniel Sker. Ale ja som nevedel, mne sa zdá, že prvý majster sveta. Je. Chcem sa ešte opýtať, že za koľko rokov sa robia tie majstrovstva sveta? Každý rok, ne? Chalani, ja som rád, že sme si prešli tento kvíz, teraz to dám odzdieľať. A nie len teda, že ste si akože trošku nejaké body tuto vyhrali, alebo jak by som to povedal. Posím ešte jeden. Ja nemám ďalší vymyslený, ale že ste sa aj niečo možno také, že šachové naučili. Takže to bol nástroj Kahoot, v ktorom naozaj si môžete na 100 spôsobov vymyslieť nejaký kvíz a takýmto spôsobom deti zapojiť. Ďalšia vec, ktorú v podstate som pretavil do online priestoru a práve som využil ten logic board, čo spomínal aj Peter, je hra Člub, ktorú hrám s deťmi vlastne v tom offlineovom svete, kde vlastne si dáme šachovnicu, teda tú veľkú nástenu, a pointa je, že dám im povedzme jazdca na prvú radu, majú sa dostať na nejaký bod na 8. radu alebo kdekoľvek na 8. radu, to je už na vás. Je tam rôzne veľa variácií, ale pointa je v tom, že vy im poviete, že ten jazdec musí preskákať cez tú šachovnicu, ktorá je veľké more,
ale v tom mori sa nachádzajú nejaké kamene, ale my nevieme, kde sú. To znamená, musíme skočiť na ten kameň, inak sa utopíme a spravíme člup. A keď spravíme člup, tak sa vraciame naspäť a opäť musíme tú cestu hľadať a cieľom je teda dojsť do toho bodu. Toto samozrejme, tento koncept viete opäť pretransformovať na x ďalších aktivít a výhoda toho logic boardu je, že si vlastne viete tam spraviť, ako keby predchystať tú hru, a deťom to už iba vlastne pustíte a máte fantastickú hodinu. Vyzerá to asi takto. Ja som len za C5. Filipko je za C5. Filipko je za C5. Musíte sa dohodnúť? Viete sa dohodnúť? Tak prvé vyskúšame A5 a potom druhé C5. Súhlasíte s Filipom? Áno. Dobre, skúsime A5. A5 je toto. To som si myslel. To je člúb. Dobre. Šimonko, vieš nám povedať, aká je cesta zatiaľ? B2, B3. Počkaj, Šimonka, sa teraz pýtam. B2. D2, dobre. A B3. B3, dobre. No a teraz teda kade? C5 teda hovoríte a skúsime. C5 sa to hovorí. No, tu už by to teda asi malo byť, podľa všetkého uvidíme. A... je to tam! Yes! Skúsime D7? Nie. Áno, lebo to je jediná. To je najbližšie k vlajke. Kto nesúhlasí zatiaľ s D7? Tak sa spýtam, lebo som nepočul. Filipko nesúhlasí s D7? A prečo si myslíš, že nie? Lebo je to blízko k vlajke, práve preto. A preto nemá na mužke. Ale to je jediná možná cesta k vlajke. No a takýmto nejakým spôsobom vlastne tá hodina prebieha, deti vlastne majú z toho zábavu, zároveň si precvičujú vlastne tú vizuálnu stránku pamäti. Ďalšia z vecí, na to som dlho rozmýšľal, a v podstate ona je vymyslená, inšpirovala ma jedna pani učiteľka, ktorá to robí so svojimi žiakmi v triede a svojím spôsobom ma inšpiroval aj Martin Hunčar, ktorý niečo podobné robí len s kamienkami. Ten spôsob, aký si nájdete, je v zásade iba na vás. Ale ja som rozmýšľal nad tým, že s deckami, s tými menšími máme rozrobené vlastne learning chess, také kapitoly. Nerobíme to na hodinách, ja im to dávam kvázi za nejakú, nazvime to domácu úlohu, aj keď toto slovné spojenie nemáme, lebo deti majú dosť starosti a ešte aby my sme im dávali domáce úlohy, s tým sa ja nestotožňujem. Ale ako vlastne ich v vodzovkách prinútiť, aby sa tomu venovali, mali z toho radosť a v zásade my sme naplňali ten cieľ, že oni vlastne pracujú vtedy, keď nie sme na hodine. Pretože niekoho to začne baviť, ale niekoho to potom nemusí tak veľmi baviť. No a tá idea je úplne jednoduchá a osvedčila sa mi v 4 skupinách, kde mám teda menšie deti, že som si proste z papiera vyrobil takýto nejaký valček a na tie im vlastne dávam takéto krúžky. Za každých 40 bodov, ktoré oni vlastne získajú vyriešením nejakých úloh počas toho týždňa, im pridám jeden krúžok, to znamená vždy na hodine si spočítame, koľko máme bodov a vlastne pridám im to na ten krúžok. No ale dôležité je to, že vlastne tá idea za tým je, že som im ako keby dal nejakú spoločnú víziu alebo cieľ, konkrétne na koniec školského roku, že keď sa im podarí celý ten valček zaplniť tými krúžkami, tak keď vlastne tie opatrenia pominú, tak si dáme spoločnú hodinu v našej klubovni a kúpim im pizzu a spravíme si turnaj naživo. Toto je ich spoločný cieľ, na ktorom sa oni dohodli a vedia, že vlastne riešia nie pre seba, nie preto, že ja to ako keby od nich chcem, ale že každý týždeň sa stretneme a každý týždeň vlastne každý povie, koľko spravil, čo mu išlo, čo mu nešlo a spoločne sa tešia, keď vlastne ten valček ako keby naplňajú tými krúžkami. Môžete zbierať fazulky do pohárov, proste tá technika je úplne jedno. Pointa je toho, že šach ako taký je individuálny šport, ale to zapojenie tých detí ako skupina je z môjho pohľadu veľmi, veľmi dôležité, takže som hľadal nejakú tú cestu a vyzerá to asi takto. Hrať šach naživo.
Napríklad ešte ďalšiu takú zábavnú akciu, podobnú ako s tým valčekom. Ja neviem. Dostať veľkú šachovnicu. Povedzte, aký by ste kto chceli. 12 ich máme, je vás 5, tak každý si môžete vlastne 2 vybrať. Počkaj, červené a ešte oranžové a žlté. Dobre, tak toto sú dám 2 oranžové zatiaľ, máme 6. Vlastne všetky by som chcel. Žlté. Žlté. Na začiatku je to... Hop, spadol mi. Priatelia, pozrite sa na to, koľko už máte zaplneného. To je dosť veľa a chcete sa dostať sem teda, hej, aby bol ten valček zaplnený. Takže takáto nejaká aktivita sa dá tiež spraviť na to, aby sme vlastne tú skupinu držali nejakým spôsobom kompaktnú, ideálne počas celého školského roku, dali im nejakú dlhodobejšiu víziu z môjho pohľadu a nejaký spoločný cieľ, za ktorým vlastne všetky tie deti idú. No a potom pre tých starších, tak tam sa dá zase využiť aj Zoom, to ponúka funkciu Breakout Rooms, ktorú si možno aj dneska vyskúšame. A hlavne zase s tými staršími, poviem, že sú to chalani alebo dievčatá 10+, tak tam samozrejme nie každý z nich sa stane veľmajstrom, profesionálnym hráčom podobne, ale som presvedčený o tom, že takých nejakých funkcionárov, trénerov a podobne do budúcna budeme potrebovať. Takže snažím sa zase hľadať cesty, ako ich zapojiť do aktivít, kde si môžu vlastne oni v vôdzovkách na nečisto niečo vyskúšať, napríklad zorganizovať svoj prvý šachový turnaj. A opäť, ten šach je iba zámienka. Mám veľmi pozitívny feedback od rodičov na to, že keď to robíme na život tieto veci, tak vlastne nechám ich, povedzme, prezentovať ako tým pred no, tabulou alebo pred ostatnými. Dôležité je nehodnotiť ich nejaké výstupy. Toto by nemalo byť kritérium, pretože každý to môže spraviť inak, iný mať nápad, ale kritéria by mali byť dané tým, že stihnú to pripraviť, povedzme, do 10 minút. Stihnú sa na niečom dohodnúť. Jasne odprezentujú, čo chceli povedať. To znamená, že to sú presne tie soft skillové veci. V žiadnom prípade nehodnotím to, že zabudli ste, ja neviem, tam dať cenový fond alebo niečo podobné. V žiadnom prípade to neobím. Hodnotia sa naozaj tie soft skillové veci. No a vyzerá to asi takto. Pre mňa bolo najťažšie, že či máme všetko. A najľahšie bolo to, že som bol v týme a keď som ja nevedel, tak ostatní mi to povedali. Takže nebolo to až také ťažké. Mm-hmm. Možno, že koľko hier a koľko času na celý turnaj, to možno bolo také ťažšie, ale nič také už. No ťažké mi prišlo, že ono to vyzeralo, že už ten projekt, že už to máme, ale bolo to také ešte, že to bolo úplne o ničom. A tak ťažké to bolo tak ako keby trochu, no, aby to bolo úplne také klasické, aby tam aj niečo, aby sme tam niečo vymysleli aj iné. No, tak náš turnaj sa volá Spisujeme všetko do chatu. No, takže Christmas Chess Arena je to vlastne turnaj, ktorý organizuje Bratislavská šachová akadémia. Hrá sa rapid šach 10 minút na partiu a increment 5 sekúnd na ťah. No, ale ja by som určite napísal, že žiadne hackovanie na začiatku. No a akože, aj keby sme ho neodhalili, by sme to samozrejme videli, tak by bol zabanovaný, zrušený, okay, z turnaju, proste zlikvidovaný. Napísali by sme mu škaredé správy, že nech už sa nevrá náš turnaj, že to nech sa hrá o veľké banány. Áno, s deťmi potom viete viesť diskusiu na rôzne témy. Ja teda sa zvyknem vlastne s nimi viesť vždycky podľa náročnosti, podľa veku tých detí a ich schopností. Je veľmi dôležité viesť ako keby takú reflexiu aj v tom zmysle, čo ste počuli, že ako sa im pracovalo, čo bolo pre nich ťažké, čo bolo naopak ľahké. Tieto zručnosti považujem za veľmi dôležité aj na tom šachovom tréningu, aj keď to možno nesúvisí so šachom. Jeden taký mini úspech vlastne sa už aj stal, pretože tento chlapec už nechodí ku mne na tréningy, ale začínal a naozaj sa mu podarilo zorganizovať
perfektný turnaj, kde hrali dokonca aj veľmajster a zorganizoval ho, že úplne sám, má 14 rokov tento chlapec. No a len pre inšpiráciu, v Čechách je taký pán, volá sa, že pán Čapek, on vydal moderní didaktiku, je tu snad cez tisícky, naozaj, že odskúšaných a metodicky spravených vecí pre učiteľov, ktoré stačí si už iba nejakým spôsobom preklopiť na tie šachy, sledovať povedzme rôzne facebookové skupiny, či už učiteľské, alebo prípadne aj nejaké šachové a odtiaľ to brať inšpiráciu a preklopiť si to nejakým spôsobom na seba. Ďakujem veľmi pekne.